Ak chcete presvedčiť spotrebiteľov, že váš produkt je udržateľný, potrebujete niečo viac než text. Potrebujete príbeh. Predstavte si sériu fotiek, ranný zber ovocia, detailné zábery pôdy, ktorá vyzerá zdravo a plodná, alebo farmára vysvetľujúceho, ako znižuje odpad. Tieto vizuály rozprávajú príbeh, ktorý slová len ťažko zachytia. Zdôrazňujú hodnoty, transparentnosť a úprimnosť značky. Úspešné značky ako Fairtrade či Organic využívajú certifikáty a jednoduché symboly ako listy, kvapky vody alebo zelené farby. Tieto vizuálne prvky sú pre zákazníkov jasným signálom, že ich voľba podporuje udržateľnosť. A ak pridáte video, kde farmár ukazuje svoje metódy, autentickosť tohto príbehu sa znásobuje. Navyše ukážka celého cyklu, od poľa cez spracovanie až po balenie, zákazníkovi dodá pocit, že je súčasťou tohto príbehu. Takéto príbehy môžu byť ešte silnejšie, ak použijete časozberné zábery, ktoré ukazujú, ako sa semienko mení na úrodu, alebo krátke rozhovory s farmármi, ktorí hovoria o svojich každodenných rozhodnutiach, aby znížili environmentálny dopad. Zákazník nechce len vedieť, čo kupuje. Chce cítiť, že jeho voľba má zmysel. Keď ukážete, že za vašim produktom je skutočný záväzok voči prírode a komunite, vytvárate spojenie, ktoré presahuje samotný nákup.